Čaute! Ja vás vítam, takže natáčam to na kamerke fajnovej. Vidíte tu za mnou je najlepší futbalista sveta. Takže toto je prvý vlog, kde je aj mňa vidno. Druhý vlog, kde je ma aj vidno. Dobre ma opravil Dondo. Takže tak. Takže tam sú moje medaile, tam hore. Počkajte, tam hore. Tam hore proste. Nevychvaluj sa. No tam. Takže. Tak. To je moja jezvička, fajnová. Tam je tak, jako, tak proste. To je jedno. No takže. Toto je jediné také video. Zajtra natočíme s Dondom také videjko na jeho úplne supernom fotoaparáte. Že Dondo? Áno, to je najkrajšie. Nokia s tvrdým I. Áno, presne. Chceme od vás veľa lajkov a tak ďalej. Takže, toto bude pre dnešok všetko. Ja sa s vami lúčim. Aj s Dondom. Áno, čau.